Milé dámy, vitajte v online akadémii našej oblasti Eternity Area. Moje meno je Stanka Šeminská a som líderkou tejto oblasti a vytvorila som túto online akadémiu pre vás, aby ste mohli spolu so mnou zbierať skúsenosti, aby ste sa mohli odo mňa učiť a mohli mať k dispozícii všetky materiály, ktoré som v priebehu tých rokov vytvorila, alebo videá, ktoré som používala na školenie svojich členiek tímu, alebo na základe ktorých som sa učila ja. Nenahrádza táto online akadémia Mary Kay InTouch, ktorý je vynikajúcou pomôckou pre každú jednu z nás, kde nájdete takisto spustu informácií a môžete sa zapojiť ako nové kozmetické poradkyne aj do súťaže. Mojím cieľom je to, aby ste tu na jednom mieste našli všetko pohromade, to, čo budete potrebovať k rôznym témam. A táto sekcia, ktorej vás vítam, je sekcia zameraná na kožu a jej funkcie, na typy pleti a samozrejme aj na naše produkty. A je zostavená tak, že v nej máte videá plus materiály, ktoré sme v priebehu rokov nazbierali, či už sú to produktové listy od rôznych kolegyniek, ktoré sa vytvárali z InTouchu, ktoré máme od firmy a zároveň podľa skúseností aj rôzne kúry, ktoré vieme aplikovať na našu pleť, ktoré vieme doporučovať ďalej a ktoré robíme aj online pre naše klientky. Takže veľmi si to užite. Želám vám, aby ste naozaj objavili práve v týchto videách radosť toho, že je starostlivosť o pleť naozaj jednoduchá. Je to koncepčné, systematické riešenie rôznych problémov pleti a aj vy, pokiaľ ste nikdy nič o pleti dohromady nevedeli, nikdy ste nepoužívali prípravky Mary Kay alebo ste nepoužívali nejako systematicky prípravky na riešenie rôznych problémov na pleti, tak verím tomu, že sa vďaka tomuto prehľadnému systému ľahko zorientujete, že sa vám všetko tak jednoducho utrasie a budete mať na jednom mieste všetky podporné materiály, pomôcky a videá k tomu, aby ste sa o jednotlivých prípravkoch, ktoré vás budú zaujímať, dozvedeli rýchlo a efektívne čo najviac a zároveň, aby ste sa aj doškolili to, čo potrebujete na prácu s vašimi klientkami, na hodinky krásy. Videá sú v rôznej kvalite. Veľmi sa ospravedlňujem, pokiaľ sa vám nebude páčiť kvalita. Niektoré sú ešte z obdobia covidu, kedy som ich natáčala, niektoré sú novšie. Na niektorých sa prebrepnem, takže sa dopredu ospravedlňujem. Nestrihala som a nevystrihovala som veľa z nich práve preto, že chcem, aby ste videli, že to je autentické, že to je ako keby som vám to rozprávala u vás, pri vašom stole, s našimi prípravkami a aby ste sa cítili so mnou naozaj príjemne a tak ľudsky, tak normálne, pretože každá z nás začína ako nezávislá kozmetická poradkyňa a ja si veľmi dobre pamätám na to obdobie, kedy som začínala a viem, že som mala plnú hlavu toho, že čo s čím, kedy, ako, na aký typ pleti, či to zvládnem, či budem vedieť, že som sa obávala, či budem dobrou kozmetickou poradkyňou, či budem vedieť poradiť a niekedy som mala momenty, že som sa radšej do toho ani nepúšťala, ale potom som si povedala, že keď sú tie prípravky také úžasné, čo mi tie iné ženy urobili, že im to nedám vyskúšať, že im nedoporučím a nepoviem o nich. Takže ja som sa odhodlala a vlastne to moje odhodlanie a láska k ľuďom, zároveň nadšenie pre prípravky, nadšenie pre hodinku krásy ma doviedli až sem na pozíciu NSD a možno medzi vami sú ďalšie ženy, ktoré sa tak zamilujú do našich hodiniek krásy ako ja, budete sa chcieť v tom zlepšovať, zdokonalovať, tak verím, že vám aj táto sekcia k tomu pomôže. Želám vám veľmi veľa úspechov, nech sa vám skvele darí v Mary Kay, nech ste tu naozaj spokojné, nech krásnete, nech sa rozvíjate a nech vás toto stále baví. Ahojte.